Niekedy nestačí prerobiť jednu izbu. Bolo to prekvapenie pre nás. Tak sa nám to veľmi páčilo, ako ste na toto naposledy spravili. Tento raz vynovíme celý byt. Chcela by som prerobiť zvyšok bytu, to znamená, že kuchyňu, spálňu, kúpeľku a teda chodbu. Bude perfektné, že sa ten byt pospája s tým dizajnom a že to bude mať jednotného ducha. Nové bývanie Design v nedeľu o 17.50 na Jojke.